parlamentu ako výsledok jej životnej dráhy. Veľmi jej gratulujeme a medzinárodne rádi obdivujeme. No, ale na druhej strane máme samozrejme aj prevahu z svojej strany. Našim veľmi vítaným hosťom je ten, ktorý celý svoj život venuje starostlivosti o rodinu. Je to pán Stanislav Trnovec, ktorý je podpredsedom európskych Eurocares a ďalej FEFAF. FEFAF je preklad z tých, ktorí sa starajú vlastne o rodinu v domácnosti. Čiže všetko problematika, ktorá sa týka rodiny a vlastne budúceho presadzovania takýchto akýchsi životných spôsobilostí aj pre budúce generácie. Myslím, že sa máme veľa čo učiť práve od rodín s mnohými deťmi. A u nás je to problematika ešte stále neprebádaná. Medzi neprebádané problematiky sa tiež zaraďuje starostlivosť o starších. Postil nás našu konferenciu postil svojou prítomnosťou aj pán doktor Redeš, ktorý práve v problematike starších generácií a starnutia sa dlhodobo venoval a tak ako aj pán Trnovec ju mali možnosť prezentovať na pôde United Nations. Názory, ktoré tam prezentovali, boli názormi zo Slovenska a tieto organizácie sa aj naďalej na nich obracajú ako na expertov. Znamená to, že Slovensko vlastne má isté dispozície práve v tejto oblasti. Snáď ako príklad by som uviedla zakladateľa univerzitnej problematiky teórie Baroklínu v Curychu, ktorý pochádza z Rimčovského Mikuláša a Einstein vo svojich myšlienkach, vo svojich spomienkach 80. výročí jeho narodenia spomína ako jedného z formovateľa myšlienok, ktorý tieto myšlienky v rodinnom prostredí v Curychu priamo svojim žiakom ponúkal. Čiže rodinné prostredie zo Slovenska má takéto dopady. Ďalším dopadom je, že aj Einstein, aj tento náš reprezentant sa vlastne v prvej svetovej vojne ešte, už teda v prvej svetovej vojne, dopadom na druhú, venovali vlastne mierovému poslaniu všetkých objavov. A konkrétne Stodola sa venoval protézam pravej ruky. Čiže v tomto vidíme paralelu, my všetci len zaoberáme medzi to knowledge society a tým, čo dneska žijeme. Zhruba som spomenula tradície, čiže mohli sme sa dať k tomu, čím žijeme dnes.